Pán starosta obce Vyhňa, vy ste boli zapojení do prvého realizačného projektu. Skúste nám v krátkosti zhrnúť vaše skúsenosti vzhľadom na to, že vznikli rôzne mediálne prestrelky a dokonca pani poslankyňa Viera Tomanová na svojej stránke zverejnila niektoré veci s videom, ktoré sú v vašej obci, tak jednak povedzte nám, že čo ste spravili v teréne, koľko objektov ste spravili, koľko to stálo, akým spôsobom ste to robili, či zhotoviteľsky alebo svojpomocne, a ďalšie komentáre, aj čo si o tom myslíte, o celom tomto projekte. Volám sa Vladimír Bevelák, som starostom obce Vyhne. Do prvého realizačného projektu sme sa zapojili prostredníctvom internetu, kde z úradu vlády sme dostali e-mail, kde nás oslovili, že sa pripravili takýto projekt. A bola to tabuľka, ktorú som vyplnil v krátkosti, aká rozloha obce je, koľko je obyvateľov, koľko máme nezamestnaných, koľko povodní bolo, a ešte nejaké údaje tam boli. Toto som vypísal niekedy večer o 6, keď som odchádzal z úradu, poslal som to. Do 48 hodín som mal odpoveď z úradu vlády, že počítačom, a tam sme boli vybratí do tohto projektu, čo si myslím, že to je veľmi seriózne. Vzhľadom k tomu, že to bolo rýchle rozhodnutie a vzhľadom aj na to, že sme mali v minulosti za 2 roky, posledné 2 roky, 3 povodne, ktoré boli rozsiahle, tak sme neváhali a zapojili sme sa do tohto projektu, aby sme mohli tieto zátarasy robiť v našej dedine. Ako prvá pozvánka bola pani Radičovej, kde sme išli do Dolnej Myšly, kde sa predvádzal projekt, ako to všetko treba robiť. Takisto pán Kravčík, pán Kravčík, ktorý bol gestor, kde nám to vysvetloval, ako to máme robiť. Takisto tam boli určití ľudia, ktorí takisto vysvetľovali starostom, prvým 200 starostom a ukázali aj na videu, čo to vlastne robia tie daždy a proste keď sa to zlieva všetko do dedín, do zvola alebo do školy. Následne na to sa robili rôzne opatrenia, ako sme oslovili vlastníkov lesov, štátne lesy, ktoré majú na starost, ktoré mali potoky. Bola tá dosť dlhá taká štápácia s tým, keď musím také slovo použiť. Každý sa toho bránil, lebo lesy, štátne lesy, áno, my vám povolíme, ale musíte vybrať na 25 rokov, alebo na 15 rokov do prenajmu tieto potoky. Aj za cenu tohto, že sme to zobrali do prenajmu, sme začali realizovať tento projekt aj za vydatné podpory z úradu vlády pani Radičovej. Už len z toho dôvodu, že sme zase zamestnali dlhodobo nezamestnaných ľudí, kde sme mali 10 cez úrad práce, kde sa takisto podpísala zmluva z úradu práce, kde nám prepláca 95%, vôbec sa podielala 5% na mzdách, plus sme im za týmto robotníkom dali monterky, oblečenie, správu. Všetko nebolo fiktívne, ako sa píše v týchto mediálnych prestrelkách. Všetko máme podložené, všetko si môžu nazrieť. Je to vyúčtované na úrad vlády, náš ekonomista, vyúčtovanie, kde veľký elaborát, takisto, keď sme začali robiť, sme postupovali podľa smernica a usmernenia z úradu vlády, kde sme si dávali komplet spraviť projekt. V súčasnej dobe tieto realizačné práce máme vyvesené na internete, kde sú aj fotografie uvedených priehradok. Naši ľudia tam robili, dá sa povedať, za pol roka robili kus dobrej práce. Keď sme to začali robiť, tak v strany mestských lesov Dánska Štávnica neboli nejaké veľké vlasy, ale keď sme to začali budovať, tak si všimli, že to dobrá robota, pekná, že to bude mať aj prínos pre našu obec. A môžem povedať, že sa vybudovalo viac ako 500 takýchto zátarasov, kde na jeseň sme si aj
všimli, keď sme boli na ohliadke, že to aj plný účel, lebo boli to tiež veľké dažde, ktoré už nám zaplavali týmto pieskom alebo znečistením, ktoré prichádzali z hôr. Do Dednice dostávala čistá voda, ktorá mohla odtekať za hlavným korytom, čo nám ide toto cez obec. Čiže ja som rád, že sme sa do toho zapojili, aj som rád, že takýto projekt z úradu vlády vyšiel a že sme dostali peniaze. Každú korunu, alebo každý cent, lepšie povedané, máme riadne dokumentované a odvedené. Keď sme to išli robiť, tak sme sa rozhodovali, že či to budeme robiť vlastnými silami, alebo použijeme na nejakú firmu, ktorá by nás usmerňovala, alebo ktorá by nám robila tie dodávky. Robila sa ešte v marci 29. alebo 28. teraz sa nepamätám presne výberové konanie, kde sme oslovili 3 firmy. Hľadal som firmu takú, kde sú lesní inžinieri, takú firmu, ktorej pracujú lesní inžinieri, ktorí majú skúsenosti, ktorí sú študovaní a troška poznajú tú krajinu. Aj keď boli prihlásené 3 firmy, vybrali sme si firmu CZ nad Hronom, kde sú ozaj dobrí odborníci, ktorí nám usmerňovali a ktorí nám pomáhali toto robiť. Ani jeden cent nevyšiel na dno, všetko sme použili tak, ako nám bolo poskytnuté z úradu vlády. No, v tých mediálnych príspevkoch je tam aj vlastne jedna taká poznámka, že 50% sa odvádzalo. Máte s tým skúsenosť, alebo vlastne ako či niekto vás obťažoval, alebo vlastne v náväznosti na rôzne tzv. Úžernické alebo výpalnické? Nie, nemali sme s týmto problémy, nikto nás neobmedzoval, ani nikto neprišiel sa žiadne výpalnické, všetko prebehlo fair play a všetko sme mali pod kontrolou. A čo sa týka na začiatku, ešte predtým, lobovali ste, aby ste boli vybratí, alebo... V žiadnom prípade, ako poviem na začiatku, z úradu vlády prišiel mail na môj počítač, kde to maili bola tabulka, ktorú som vyplnil na základe tejto tabulky, sme boli vybratí počítačom do tohto prvého realizačného projektu. Všetko fair play, až som začudoval, že to tak ľahko a kvalitne prebehlo. To znamená, že nemáte podozrenie v náväznosti na korupciu a na zneužitie peňazí vo vzťahu k tomu, čo ste boli zodpovední? Myslím si, že nie, absolútne nie. Všetko prebehlo aj tak, ako má byť podľa zákona. A čo sa týka tých rôznych mediálnych prestreliek v náväznosti na to, že tvrdia, že to boli zneužité peniaze alebo zbytočne vyhodené peniaze zo štátneho rozpočtu? Myslím si, že vôbec neboli zneužité tieto peniaze. Dôkazom toho, čo som vyprával, treba sa ísť pozrieť do tých hôr, do tých potokov, ktoré vytekajú z týchto lesov a budete vidieť sami, že skutočne tieto zátarasy plnia vodu. A do budúcna, aký veľký máte kapacitét? Teraz neviem vám povedať, teraz pamäti, aká je to veľká rozloha. Ale dosť veľká, vyhneme. Je to veľké. A to znamená, že by ste potrebovali ešte pokračovať v takýchto veciach, alebo vlastne máte ešte niektoré doly? Potrebovali sme pokračovať, len teraz tu vznikol taký problém, že na 15 rokov sme dali nám štátne lesy do prenajmu a tieto zátarasy treba čistiť. Tak už tohto roku zase spolupracujem s úradom práce, kde si by som dal podať žiadosť o zamestnanie zase 10 pracovníkov, ktorí by nám prišli v rámci dediny, ktorí by nám aj vyčistili tieto tarásky, aby to bolo funkčné a aby aj do budúcnosti nedochádzalo k záplavám. Tam, ako máte pocit, že treba čistiť tieto hráze? Niektoré úseky áno, niektoré sú pličie, tie treba vyčistiť. Lebo tam sú... tie hlubšie, čo sú, tak možno mi rady, že troška sa upraví korito, rozbíne sa, alebo niekde erózia, požiaľ hlboká, tým pádom tieto nám zaniesť, tieto hrázky. A následne, možno časom, možno, že už ja to nebudem starostovať, ale niekto územný a spravia sa nové hrázky, aby zase sa zabránil prívalu dažďa alebo tých toho piesku. Jasne, sme pod Šťavnickými vrchami a tu nám boli v minulosti skúsenosti s budovaním tajkov, šťavnické tajky a tak ďalej na zbieranie dažďových vôd.
Máte tu na nejaké pozostatky z tých šťavnických tajkov? Ktoré v tejto časti nemáme žiadne jazera. V Rudne nad Hronom bol vlastne jeden, ktorý sa teraz obnovoval v rámci toho projektu. To môže byť ale minimálne niečo. To znamená, že vy ste prevzali na 25 rokov to prenajmutie 15 rokov od štátnych lesov. To znamená, že vlastne vidíte tam istú aj perspektívu z hľadiska využitia týchto vodných zdrojov, lebo to je otázka revitalizácie, znamená aj možno zlepšenie energetického potenciálu a vlastne akože ďalších výhod, ktoré prináša tento projekt v náväznosti na ekonomické zhodnotenie v podstate. Následne na podpísanie zmluvy, kde nás zaväzuje starať sa tento vodný tok, tak v súčasnej dobe som požiadal Mestské lesy Žarnovica, ktorým patria tieto vodné toky, o to, aby sme mohli ďalej rekultivovať vlastnými ľuďmi tieto potoky. Samozrejme, že treba vyčistiť, vypíliť, hlavne čo sa jedná o stromy, ktoré rastú v korite potoka. A vlastnými prostriedkami, aj keď už nie za podpory úradu vlády, ale snažíme sa aj s našimi prostriedkami, s našimi ľuďmi toto vyčistiť a robiť takéto priehrádky, kde začneme od marca, aby sme začali podľa možností, našich možností. A teraz tretí realizačný projekt je dosť orientovaný aj na podporu manažmentu dažďových vod intravilánov obcí a vo vzťahu k revitalizácii. Vy našli by ste priestor aj v týchto lokalitách? V týchto lokalitách nie, ale sme riešili, dá sa povedať, túto južnú stranu, ale máme ešte severnú stranu, kde by sme určite potrebovali takéto niečo vyriešiť, hlavne lúk. Keď boli tieto veľké dažde, tak nám zaplavovali domy, to by sa musel upravať, pretože už má prakticky v hornom konci, tam sú veľké lúky, na ktorých padne veľké množstvo dažďa, tak sa to vlastne vlievajú do potokov a ide to medzi domy a tým pádom to pivník zaplavujú tieto domy. Čiže na tejto strane by sme ešte vedeli poriešiť. Nachádzame sa v budove Vodný raj v takom fitness centre, ako v obci to je netradičné, dá sa povedať, že vaša obec je pomerne veľká. Vidíte tú istú súvislosť medzi Vodným rajom a vlastne akože ochranou vodných zdrojov v rámci celého katastra? Samozrejme, toto zariadenie Vodný raj patrí obci. Sme na to hrdí, bolo to vybudované z eurofondov ešte v roku 2005-2006, keď to bolo otvorené. Ročne navštívi toto zariadenie 100 000 návštevníkov. A ďalšie máme tu veľké hotely, ako je hotel Sitno, kde dennodenne je tam ubytovaných 300 ľudí, ďalej Termál, kde je 100 ľudí. Čiže my sme dosť taká rekreačná oblasť, kde ľudia chodia často na prechádzky a musíme sa snažiť udržiavať poriadok a čistotu v rámci obce, aby sme sem dotiahli týchto zákazníkov a aby sa to cítili dobre. Čiže aj jedna priorita tá, že treba tieto vodné toky udržiavať a pristupňovať, aby ľahšie v tej vode ľahšie utekala voda do potokov, do väčšieho potoka, čo nám ide cez jedinu a nastane dohromady. Minulé na vodnej konferencii v Krivanoch jedna starostka od Starej Ľubovní z Maticovej rozprávala, že jak je to zatraktívnilo prostredie práve táto revitalizácia a črtá sa tam zaujímavý tzv. Ako turistický chodník medzi Starou Ľubovňou a Maticovou. Takže vlastne vo vzťahu k tomu vidíte, vnímate nejaké súvislosti, keď máte tu na rôzne hotely a cestovný ruch, aby sa to rozvinulo týmto smerom? Dobre, že ste to spomenuli, lebo 4. júla máme tu zrast, celoslovenský zrast turistov. Je to veľká významná akcia turistického odboru, kde z celoslovenska, Nemecka, Maďarska, Poľska, do okolitých krajín príde spustu ľudí. A jeden z programov program týchto turistov sme spravili aj turistické chodníky popri vybudovaní týchto protipovodňových zátaras. Čiže si myslím, že to bude jedna z atrakcií. No, keď sa robil vodný les Tatrák a vlastne potom napríklad T-Com firma prišla robiť tzv. Team building,
na jeden deň ľudia v rámci posilňovania vzťahov vo firme budovali vodné zádrže. Či nevidíte aj napríklad v rámci tohto celoslovenského zhromaždeného medzinárodného, že prišli si tu niečo zbudovať, lebo to je istým spôsobom priestor pre zážitok a mať vzťah budovať vo vzťahu k danej lokalite. Čo vy na to? Akože dobrý nápad za to, lebo my sme prakticky uvažovali na to, že im to ukážeme, ale nech prídu si zbudovať a potom budú chodiť, pozerať na to. Ak budú mať záujem, pôvodne my to môžeme to ponúknuť. Bude tu, čo očakávame, okolo 3000 ľudí, lebo teraz v Rebuse bolo 1400, tam mimo zrazu a predsa je to atraktívna krajina, tak si myslím, že tu príde veľa. No skúste s vašou, ja neviem, jak sa volala tá firma, čo tu narobila? Cezles. To znamená, Cezles nech vlastne ponúkne istú službu v náväznosti na to, že zorganizuje počas tohto turistického zrazu možnosť vybudovania si svoje hrádzky alebo nejaké zádrže, čo by mohlo vlastne ako vnúknuť ľuďom ďalší priestor preto, aby sa vrátali tu. Kľudne môžeme ponúknuť tejto firme. Ja som veľmi rád, že som natrafil na takých poctivých ľudí, ako sú v tejto firme. A obzvlášť vážená práca pani Janikovej, inžinierky lesnej, ktorá v tomto obore aj špička, dá sa povedať, a viedla tých našich pracovníkov dobrým smerom. Konec koncom kľudne každý si môže pozrieť na našej stránke www.vine.sk. Sú tam fotografie o dokumentovaní týchto vodných zátarás